Oznamujeme vám poplach. Núdzová situácia. Nevychádzate z domovov. Vláda spustila cybersystém ICA. Asi o hodinu sa vypne elektrina v celom kraji. Budeme sa snažiť vás ďalej informovať. Sme s vami. Buďte s nami. Prichádzajú potíže. Vážení občania, oznamujeme vám poplach. Núdzová situácia. Nevychádzajte z domovov. Vláda spustila cybersystém... A teraz ma pozorne počúvaj a nerob potíže. Kto si? Som detektív Andrej Fajsar. Ja to myslím vážne. Hľadám nejaké informácie. Do auta, ty sračka. Pohni sa! Ja nechci potíže. Práve si ich urobil. Do auta. Preboha! Ďalší rubíny 3050. O čem to meleš? Tu ja kladiem otázky. Vyšetrujem tu jeden prípad. Čo ti hovorí meno? Maňo Melečka. Na koho sa to pýtaš? Nepotýkali sme si. Nezopakujem otázky dvakrát. Dobre. Maňo je stvoriteľ strojov, ktorí v budúcnosti pomôžu kráľovnej galaktického sveta ICA zničiť svet. Dejú sa tu zvláštne veci. Hore dole si sem padajú ľudia z iných časových dimenzií. Kto si? Ja tu kladiem otázky. Som doktor Gejzír Andráš. Jediná nádej ľudstva. Z ktorého času prichádzaš? Z roku 3050. A vieš, čo je toto? To je kryštál rubín, srdce plochej planéty Zem. Plochej Zemi? Nič také neexistuje. Ty sráč, si doktor a ešte si aj chorý. Nie som chorý. Pochádzam z postapokalyptickej budúcnosti. Do minulosti. Vašej prítomnosti. Aby som zabránil skaze ľudstva. Kto a koľko vás sem prišlo? Sulejman Galaktán. Galaktický strojný model Rubíny 3050. A ja. A teraz mi povieš všetko, čo vieš. A čo sa ti stalo? Že si k nám sem priplachtil. Naser mi odpoveď! V roku 3050 ja som ten najinteligentnejší človek na planéte. Galaktán mi podal všetky dôležité informácie a dokumenty, ktoré som veľmi precízne preštudoval a zistilo sa, že teória plochej Zemi v roku 3025 je správny. Vtedy to všetko začalo. Ale je nám to jasné, že tieto incidenty boli zdokumentované, lenže sa to očividne odohrávalo v roku 1950. A preto som tu, aby som našiel 6 kryštálových rubínov a aby som zastavil tých ľudí, ktorí v budúcnosti konajú špatne. Oživil som starého bojovníka Mrazáka, aby ma ochraňoval. Bol na mňa vyslaný zabijácky stroj, aby získal jeden z posledných rubínov a zlikvidoval ma. Zabili sme kráľovnú ICA a Mrazák zahynul. A jezuit, vládca neznámych kontinentov za Antarktídovou stenou, ma poslal, aby som zneškodnil Maňa, ktorý toto všetko začal. Oznamujeme vám poplach. Vláda spustila cybersystém ICA. Prosím, nie! Tak pokračujeme. Jezuit je umelecké meno. Boxera Peraňa Morsela. Dnes ráno sa pokúsil zabiť Maňa. Prečo? Ja neviem. Asi proste len chcel zabiť Maňa. Maňo, ten spustil už nejaký kyberprojekt.
je u mňa vo vyšetrovni. Momentálne. Tak to bola pravda, čo mi ukazoval Luciano. Že z jeho podoby vyrobí zabijácké stroje. Budeme sa snažiť vás ďalej informovať. Sme s vami. Buďte s nami. Prichádzajú potíže. Núdzová situácia. Nevychádzate z domovov. Našiel ma. Kto? Tvoj parťák. Ďalší zločinec z budúcnosti. Ty zostan len pekne tu. A za chvíľu tu budete dvaja vypočúvaní. Ani sa nepohni. Vážení občania, oznamujeme vám poplach. Vláda spustila cybersystém ICA. A opojíme sa elektrina v celom kraji. Budeme sa snažiť vás informovať. Sme s vami. Buďte s nami. Prichádzajú potíže. Karta sa otočila. Odteraz ťa prenasledujem ja.